Ahoj, ja som Lukáš Kimlička. Ja som Braňo Šimončík. A zdravíme Hemendex. Ja tiež. Ideme si dať ale divný zvuk. Presne si tak. Myslím, to by bolo krásne zakončenie. Ale patrilo by sa chlapcom ukázať, že o čo vlastne ide. Áno. To zvládneme. Áno, Ondrej Kovala včera napodobňoval morskú pannu. On si vyžreboval totiž to z klobúku, taký lístoček, kde bolo teda, aký zvuk má napodobniť. Bola to morská panna v termálnom, tuším, bazéne. Chalani, a keďže ste dvaja, vy budete mať dnes takú ľahšiu úlohu, dobre? Vy budete robiť jeden zvuk, budete si pomáhať. Uh-huh. Takže poprosím v tejto chvíli náš klobúk. Lukáš vyžrebuj. Z ktorého Lukáš Kimlička žrebuje a vyžreboval si... Kvapka rosy na nose futbalového trénera. Ajajajajaj, kvapka rosy na nose futbalového trénera. Chlapci, tak toto vám nezavidím. Kvapku rosy a ja budem toho trénera robiť. Nie, ja robím trénera, ty robí tú kvapku rosy. Ne, musím si to prehodiť. Chalani, ale nebyte sa, dobre? Tak čo budeš teda? No ja budem ten tréner. A musíš to prežiť úplne. No ja to potom prehltnem. Kvapku rosy. Dobre, dohodnutí ste, môžeme ísť na to? Dobre, tak idem. Kvapka ide. To bolo celé! A kde bol ten tréner? Kde bol ten tréner? Na konci tréner urobil. No.